Genau. Bradu robo video, to jest klasne video. Luka! Idziemy na tadzie. Idziemy ja. O, już jasno, Luka. Tam je ta lebka. Co? Tam je ta lebka. Počkaj, to tu nám treba ísť, Paťo. Tu dolu, viacej tu. Tu poď. Hej, hej, to tuto, taký strmak bol. Tu je to, poď, tu je aj lebka. No tu, jak sa šmyknem, tak koniec. Pasme, kade. No dobra, idem. Teraz kuchni, jak zo mnie tam fajnie zruchota. Super. Dobra, tu sa utaboríme. Chceš mať len dolu drevo. Co? Chceš mať len tam hľadaj suché drevo. Je to klobe. Ťažené podmienky. Ty ale už, odkedy začalo mrznúť, aj chyta sa pomaly. Čo, tam to je taká mla? No. Tu to nájdem. Všetko faso zmrznuté.
toto čo sme boli v takej rokline. No. To kde bolo? Na druhej strane. To je ten kalfoj normálny. To pánky, že vraj sú nepremokavé. Ani neskúšam, nie. Čo? Neskúšam. Odskúšame, nie? Čo? Ja odskúšam, nie? Že vraj sú nepremokavé. Vážne? Kaj tam? Dám ich nuka, hej. Kaj teraz? Jak suché, keď boli. Tak ja len toto zmijem list, kúkaj. Mhm, to vidno. Ideš? Úplne, ja. Vôbec, nič. Hej. Ty vole. Sranda, ne? Ty vole. Dobre, ne? Aspoň dačo dobre vyrobili. Och, ty pána, to tu šmyka fest. Nie, no bo prosím, sa na mňa vlastne stále. Ty pána. Poď. Čo obrež, ja už na mňa pána. Čaká pár reba, je fajná, že konec. Čo už na čase, ne?